Dobrý večer, toto je show, ktorá je fenomenálna. Moderátor Martin Nikodým. Ste nervózny? A súťažiaci s výnimočným intelektom. Nie som si istá svojou odpoveďou. Chyba, zle. Budú musieť vyriešiť logické úlohy. Mám pre vás také milé prekvapenie. Budú úspešní. Asi ja. No, uvidíme. Sledujte novú súťažnú show. Upokojte sa. Pripravení na hru? Tak poďme na to. Fenomén 21. V premiére v pondelok o 20.10 na Dvojke.